Znova je tu september, sme o rok starší a tým pádom aj naša prehliadka solistov Slovenskej ľudovej piesne Cez nadlak je. Sa dožila 24. ročník. Na tohtoročnej prehliadke bolo prihlásených 35 účastníkov. Bohužiaľ 4 z objektívnych dôvodov, zdravotných v prvom rade, nie sú prítomní, čiže vystupovať budú v tých troch vekových kategóriách, ktoré naša prehliadka má, 31 solistov. Prevažne sú v tej najnižšej vekovej kategórii detskej, čo nás teší, pretože tým pádom je postarané o budúcnosť prehliadky, keďže medzi deťmi a v detskej kategórii je o ľudovú pieseň záujem. V posledných rokoch je tento trend, že v detskej vekovej kategórii máme relatívne veľký počet účastníkov. Čau, daj mi ruku. Si prvý chlap tu. Áno. Povedz mi, čo budeš ty? Budeš báseň? Nie. A čo? Pieseň. Ty vieš spievať? Áno. Neverím. Keď som išiel cez horu zelenú, vstúpil mi kôň na skalu studenú. Ty si ním mladé
pravidlá festivalu sú v prvom rade tie, že každý súťažiaci musí reprezentovať svoju lokalitu, odkiaľ prichádza. To znamená, že kroj, v ktorom vystupuje, v ktorom spieva, má reprezentovať danú lokalitu a takisto výber piesní by mal byť z tej lokality alebo aspoň zo svojho regióna. To znamená, že keď sme z Dolnej Zeme, nemôžeme si vybrať nejakú pieseň zo Slovenska, z východu alebo Mijavsku a tak ďalej, ale odkiaľ prichádzame. To je taký jedno závažné pravidlo. Ďalšie pravidlo je, že pieseň má zodpovedať vekovej kategórie. Deti nemôžu spievať dospelácké balady a dospelácké piesne a takisto dospelí nebudú detské piesne spievať. Ďalšie pravidlo je to, že musia si zvoliť ľudovú pieseň a nie novodobú. To znamená, valčíky a poľky nie sú prijaté do súťaže. Musia byť čardáše, balady, rubátové pesničky naše a nie novodobé, teda už komponované piesne, ktoré sa na zábavách alebo na aktuálnych svadbách spievajú už, ktoré majú svojho autora. No a ďalším ešte pravidlom je to, že vlastne každý účastník sa musí prihlásiť do súťaže jednou pomalou, jednou rýchlou pesničkou, pretože porota bude hodnotiť tak tú pomalú, prednes pomalej pesničky, ako aj rýchlu, kde sa kladie dôraz na tú rytmiku, či vie udržať aj tempo a tak ďalej. A v tej pomalej tam je viacej potom všímaná hlasová technika, aj čistota intonácie. Limbora, limbora,
No priznám sa, že je to už druhýkrát, čo sa tu zúčastňuje. Minulý rok som tiež bol, ale je to vždycky veľmi pekná udalosť a stojí to za tú cestu z Bukurešti, ktorá však nie je najkračšia, viete, ale vždy tu človek dostane takú novú energiu od tých mladých detí, ktoré sa učia spievať a potom sú tu tie 3 kategórie. Čiže je to krásny pre mňa zážitok počuť slovenčinu, veľmi na dobrej úrovni zachovanú tu v Rumunsku a byť spolúčasti na tomto projekte. A najmä, keď je reč o ľudovej piesne, slovenskej ľudovej piesne, lebo ako viem, všetky tieto piesne pochádzajú z lokalít, kadiaľ sú účastníci. Áno, presne tak. Je to úžasné, jak z generácie na generácie sa tu zachováva táto tradičná slovenská ľudová pieseň, ktorá vlastne odzrkadľuje to duchovnosť slovenského národa. Viete, tá pieseň je o láske, je o smútku, je o prírode, je o veciach, s ktorými naši predkovia boli dennodenne konfrontovaní. A vidieť tú najmenšiu kategóriu medzi 6 až 12 rokov, ako oni si osvojujú tie piesne generácie našich rodičov, je úžasné. A dajme aj tento rok, ako viem, tam sú najviac tí účastníci v tej malej kategórii. Viete, mne už pomaly ťahá na 60 a viacerým, ktorí sa na tomto projekte zúčastňujeme, tak toto nám robí najväčšiu radosť, lebo máme takú istotu, že aj o tých 50-60 rokov táto mladá generácia bude odovzdávať tie krásne pesvičky svojim deťom, svojim vnúčatám. Vy, keď ste boli dieťa, ste spievali? Ja sa priznám, že ani moc nie, lebo ja nemám hudobný sluch dobrý, ale mal som veľa kamarátov, ktorí aj spievali, aj boli vo folklórnych súboroch a často som ich sprevádzal na rôzne také folklórne festivály a som im tak potom tú zábavu sa snažil postarať o tú spoločenskú stránku tej veci. Máš emócie? Nie. Ani len trošku? Nie. Porozprávaj mi. Tieto kvety, skadiaľ sú? Z Kisáča. Z Kisáča? Zo Srbska? Alebo je to aj druhý Kisáč? Nie. A piesne, ktoré ty budeš spievať, skadiaľ sú? Isto z Kisáča. A kto ťa ich naučil spievať? Moja starka. Tvoja stará mama? Áno. A ju kto naučil? Jej mama. A jej mamu? A to už neviem. To si nepamätáš už. Áno. Úspech. Milý
Pripravená? Áno. Vieš, čo mi vravel tam ten chlapec? Čo? Som sa mu spýtal, kervo dievča sa mu páči. A vieš, čo mi hovoril? Že ty. Ale ja mu nepoviem, že som ti vravel. Dobre. Dobre. Povedz, kto ťa naučil spievať? Pani učiteľka Máňa Boncová. Ona viem, že veľa rokov bola na festivále. Áno. Ale neviem, sa ti stalo niekedy, aby si zabudla text, keď si na scéne? Nie. Nikdy? Nie. Takže ani dnes večer ho nezabudneš. Nie. Ale ač sa to stane, čo urobíš? Že aj tak, ač si zmielim slova, pokračujem a sa nezastavím. Je v poriadku všetko? Áno, Emócie? nemám. Ani len trochu? Ani len trochu. Povedz mi, ty skadiaľ si? Ja som zo Srbska, z Báčského Petrovca. Takže aj kroj je z Báčskeho Petrovca, nočak. Áno, Aj piesne sú z Báčskeho Petrovca. áno, aj piesne. Vidíš, koľko viem? Vidím, A vyhráš prvé miesto. to neviem.
gledači stale banúvať. Ak sa aj nevydám, budem mať dve mená, jedno stará dievka a druho Mariena. Jedno stará dievka a druho Mariena. Ak sa aj nevydám, za 2, za 3 roky, klubinským mladencom vylúpem obloky. Klubinským mladencom vylúpem obloky. Máš emócie dnes? Mám. Prečo? Keď vie spievať, nemyslíš mať emócie. Neviem. Skadiaľ si? Z Bieleho Blata. Skadiaľ? Z Bieleho Blata zo Srbska. Zo Srbska. Si poprvýkrát tu na? Áno. Tak úspech. Ďakujem. Jaj Bože môj premilený, už som sama. Milý som sa ponevala za nahama. Pri
Čo nie je dobre tam? A troška niečo s tými sukňami tam nefunguje. Koľko sukne sú tam? 5. 5? Áno. 5? Ale prečo musia byť 5, alebo prečo? No čím je širšia dievka, tým je hrdšia. Pretože je pekne mať 5, aby bola našírená, nahrdená, tak voľa kedy nosili. A či mala menej, tak bola taká chudobnejšia, mizernejšia, ako mizernejšie vyzerala. Tak to je pekne, keď je na širšie, keď sú viacej sukien. Vážne teraz, čím je širšia, tým je lepšia. Áno, áno. Alebo to aspoň tak dakedy bolo a to nám tak nejako tradične zostalo. Tak prečo oni majú 5 a vy máte len jedno? No tak majú byť dievky hrdšie od mami a od starej mami určite. Zvlášť. Skadiaľ si? Z Padine. Z Padine si. Takže aj kroj je stade, aj piesne sú stade? No čo? Áno. Ale kto ťa naučil spievať? My sme si sami vyberali piesničku a išli sme jednej tety, ktorá mi pomáhala. Takže ty si počula na rádiove piesen, si ju vybrala, alebo ako to bolo? Na našom festivale Padine sa mi zapáčila jedna pesnička, tak som si ju vybrala. Svietí mesiac o polnoci na nebi, nesie sa ten boj najbližší na chodník. Čierny kantár a bielý je koníček.
Sa ti stále, aby si zabudla text? Nie. Nikdy? Nikdy? Nie. Skadiaľ si? Spadím. A piesne a kroj všade stade? Všade. Sú v Spadine? Áno. Kto ťa naučil spievať? Ja viem spievať od malička. Dobre, ale tieto piesne ťa niekto naučil? Pani učiteľka klavíra. Tak od pani učiteľky si sa naučila, ona? Ale ty si ich vybrala, alebo ona ich vybrala? Ja som si ich vybrala. Tak znamená, že si spokojná s nimi. Áno. Vyhráš? Neviem. Si po prvýkrát tu? Áno. Tak úspech.
klebetina mňa ženy. Nešťastná som aj môj život veselý, lebo robia klebetina mňa ženy. Keď som išla cez Pátinský cintorín, odpadol mi z pravej ručky rozmárin. Keď odpadol na gietam, ja sa za to na milýho nehnevam. Keď odpadol na gietam, ja sa za to na milýho nehnevam. Tak vám ukážem, ako sa robí? Môžete, ale ma nesnímajte. Čo nevyjde? Čo nejde? Neviem. Asi vy máte viac emócií, ako má ona. Mám. Ale nevyspievate. Nespievam. Tak, môž? No, už je dobre? Áno. Áno. Porozprávaj, tento kroj skadiaľ je? To je od mojej starej mamy. A skadiaľ, z ktorej lokality? Z Báčskeho Petrovca. Zo Srbska. Áno. A piesne, ktoré ty budeš spievať? Dievčance a Rýchu široké za cesty. A mi nepovieš, že tie z Banského Petrovca sú aj tie piesne. No to už neviem. Malú voľu
Sami čerti beria. Hej, na takých frajerov sami čerti beria. Ej, Lizika, Lizika, mám ja ženu z Raníka. Ej, Lizika, Lizika, mám ja ženu z Raníka. Sivor, javor, dubce, vrabce, mám ja ženu z Raníka. Sivor, javor, dubce, vrabce, mám ja ženu z Raníka. Pekná bola, červená, lenže robiť nechcela. Pekná bola, červená, lenže robiť nechcela. Sivor, javor, dubce, vrabce, lenže robiť nechcela. Sivor, javor, dubce, vrabce, lenže robiť nechcela. Ja ju robiť naučím, keď ja korbáč namočím. Ja ju robiť naučím, keď ja korbáč namočím. Sivor, javor, dubce, vrabce, keď ja korbáč namočím. Sivor, javor, dubce, vrabce, keď ja korbáč namočím. Namočím ho do vína, bude dobrá gazdina. Namočím ho do vína, bude dobrá gazdina. Sivor, javor, dubce, vrabce, bude dobrá gazdina. Sivor, javor, dubce, vrabce, bude dobrá gazdina. Že netreba to i to, si to brdo korito. Že netreba to i to, si to brdo korito. Sivor, javor, dubce, vrabce, si to brdo korito. Sivor, javor, dubce, vrabce, si to brdo korito. Čo urobíš, ač tam na scéne nebudeš vedieť, neviem, sa stratíš. Budem spievať to, čo viem. Sa ti stálo niekedy, aby si text zabudla? No, párkrát. Vážne? Sa stane aj toto? No, vie sa aj to stať. Ja si túto spievam a doma na kľaju. Vyjdem pre
Čo sa vám najviac páči na tomto festivále, na tomto ľudovom festivále Cez Nadlagie? Prvý raz, že sme vydržali, že tí, ktorí vlastne sa dali do toho a došli sme všetci na toto 24. výročie a potom, že ešte veria v nás aj naši partneri z cudziny, z Maďarska, zo Srbska, z Chorvátska, že veria, že majú možnosť prísť na takejto úrovni a spievať na scéne tuto v Nadlaku. Pán ambasador mi hovoril, že tu sa cítim ako doma, tu spievajú ako aj na Slovensku. Veď mi sa dá to normálne, aby cítili, aby videli, že my sme vlastne tu, tá malá enklava, to malé Slovensko. Preto aj my sme radi, že keď príde niekto z cudziny, ale verím, že pre nás pán veľvyslanec nie je cudzí, je tiež na Slovák. Keď ste boli mladí, sa vám páčila nejaká ľudová pieseň? Sa mi páčilo, samozrejme aj spievať, aj tancovať, lebo na tom sme sa dali. V roku 2004 sme vlastne pripravili, sme vytvorili súbor v Čerpotoku, Cerovina. A preto sme sa do toho dali, aby sme na tom spôsobili, ako sa má spievať a tancovať ďalej po slovensky. Si ešte pamätáte, ako sa menuje tá pieseň, ktorá sa vám najviac páčila? Áno. Čerpotok, čerpotok, okrúhle kolečko, po ňom sa vychodí to naše slniečko. Gratulujem. Je to stará pesnička naša čerpotovská, preto som rád, že to môžem vlastne predstaviť.
si ty druho dievča hľadaš. Čo tu chceš, jej čo tu máš, veď si ty druho dievča hľadaš. Ešte krajšia kera jej svojej krásy, ešte krajšia kera jej svojej krásy. Dá sa veľa čeľaníkom zapáči, dá sa veľa čeľaníkom zapáči. Dobrý večer, frajer, vočka, dobrý deň. Dobrý večer, frajer, vočka, dobrý deň. Požičaj mi z tvojej krásy na týždeň. Požičaj mi z tvojej krásy na týždeň. Na čo by ja z mojej krásy dávala? Na čo by ja z mojej krásy dávala? Kde by ju ja na sobotu hľadala? Kde by ju ja na sobotu hľadala? Kde by ju
prosjed dedine, širokej ulici na vodu chodieva. Nie chodím ja na tú vodu, aby ju ja pila. Nechodím ja na tú vodu, aby ju ja pila. Ale za frajera, ale za frajera bilo videla. Ale za frajera, ale za frajera by ho Вилетев там, горе под облаки, малом перья, понад všetky vtáky, ponad všetky stvorenia. A zaletel milej pod okienko a zavolal mamila milenko. I mám volať, počuješ.
není dobré. Má milá milenka, oťali mi povu zo srdienka. Prete mama Vidím, že sa moríš. Koľko sú? Koľko? 1, 2? 3, 4 a 5. Nie, vážne 5? 5, áno, samozrejme. 5? Áno, 5. To je ťažké. Je. Asi jedno 6 kg má. 6 kg? Všetko dovené majú asi 6 kg. Takže až chce schudnúť tak. Tričko takých len dáš dole. Áno, áno. Si poprvýkrát tu na? Áno, prvýkrát som toto. Ako si tu sem došla? Môj chlapec ma doviezol a predstavujem Starú Pazovu zo Srbska. Aj v Lani sme sa stretli. Áno, aj v Lani sme sa stretli. Tiež každý rok sa stretávame a to nás teší, že vlastne môžeme prísť na festival a byť účastníkmi tohto nádherného festivalu. Tento rok ste pripravenejší, ako ste boli v Lani? To sa opýtajte speváčky. Ja som prišla z Lúgu, zo Srbska a prišla som ukázať, ako spievam. Spievaš pekne? Asi hej. Moja nie budeš.
Čo robíš? Veľmi dobre. Chystám sa. Teba ťa pamätám, keď si bola taká malá. Áno. Takáto malá si bola. 6-ročná, v 2010, áno. Vtedy si bola v tej malej kategórii, áno? Dnes už... V poslednej, v 3. kategórii, takže už som stará. Staršia, no. Koľkokrát si vyhrala cez nadlagie? Vyhrala neviem presne, ale zúčastnila som sa od 2010 až do 2019 každý rok. A 5 rokov som mala takže takú prestávku a teraz som zase znovu prišla spievať. Sestra brata milovala, do vojne ho vyprávala. Bráčok, bráčok, kedy prídeš, kedy mojím hosťom budeš. U susedov suchá linda, neprídem ja, sestra, nikda. Keď tá linda pučiť bude, a ja tvojim hosťom budem. Prídi, sestra, po 3 rana, budú na ne vyznamená. Bude sa ti ukezovať, keď ja budem mašírovať. Prišla sestra prvo ráno, bielý oblak znamenalo. Jaj Bože, môj premilený, už je môj brat oblečený. Prišla sestra druhvo ráno, sivý oblak znamenalo. Jaj Bože, môj premilený, už je môj brat zverbovaný. Prišla sestra treťvo ráno, čierny oblak znamenalo. Jaj Bože, môj premilený, už je môj brat pochovaný. Vysoko zornička, dobrú noc Anička,
vysoko zornička, dobrú noc Anička, ešte vyššie nebe, dobrú noc aj tebe, ešte vyššie nebe, dobrú noc aj tebe, dobrú noc, ale nie každému, dobrú noc, ale nie každému, len tomu dievčatu, čo ja chodím k nemu, len tomu dievčatu, čo ja chodím k nemu. Nebudem tak robiť, ako som robieval, nebudem tak robiť, ako som robieval, aby som k mamilej pajtášov odjebal, aby som k mamilej pajtášov odjebal. Pajtáši sa hrali, a ja som sa díval, pajtáši sa hrali, a ja som sa díval, od veľkého žiaru domov som sa hýbal, od veľkého žiaru domov som sa hýbal. Keď som prišiel domov, sadol som si pod pec. Keď som prišiel domov, sadol som si pod pec. Tak som sa vyplakal ako malý chlapec. Tak som sa vyplakal ako malý chlapec. Mať sa mi spýtuje, syn môj čože ti je. Mať sa mi spýtuje, syn môj čože ti je. Či ťa hlavka bolí, či svetník povolí. Či ťa hlavka bolí, či svetník povolí. Hlavka ma nebolí, svet mi je povolí. Hlavka ma nebolí, svet mi je povolí. Ale mi pajtáši frajerku odňali, ale mi pajtáši frajerku odňali. Ale mi pajtáši frajerku odňali, ale mi pajtáši frajerku odňali. Thank you.